Najprv ide upomienka, samozrejme doporučenie. Následne výzva na zaplatenie dlžnej sumy. No nehnevajte sa, nie som blbec, aby som sa nehal od niekoho takto ukrádať. Sme to podvili, sa to otvorilo, tak sme vešli donútra, sme sa tam zdržiavali. Boli sme radi, že... Bezdomovcov, nás toho asi trafí. A ja to mám celé zaplatiť? Vy si uvedomujete, že ste tam nemali vôbec čo robiť? Súdna sieň. Dnes o 17.25 na Wow.